každú chvíľku už by sa to malo pustiť, pretože už to fakt ako trvá nejaký ten čas a ten výver už ma tam trošičku irituje, takže by sme chceli skôr nejaký ten pick and ban phase. No, ak sa mi to páči, pekne som si to privolal Hypomaniac, ktorá budú v ďalšej sérii, alebo respektíve ďalšej BO1, iba na ňu pe série, ale skôr tá hra celá. Každopádne budú tentokrát hrať proti týmu, ktorý nazveme jak? A neviem, ako sa volajú v tom Apple turnaji. Oh my fucking hell. Napíšte mi prosím vás niekto, ja tam napíšem zatiaľ IPG, ne, asi ne. Je tam Radiant versus Hippos. Je tam Radiant. A Hippos budú jednotka, jo, robíme to takto jednoducho, bohužiaľ, máte tam samozrejme bety zapnuté. A ja tam, aby som to prepísal. They losers. Imperial Pro Gaming, jo, jasný, dobrý. Ja tam dám normálne, počkajte s tými betmi, dám tam Imperial Pro Gaming, jo. Nebojte sa nič. Ale ja to refundnem a dám tam nové optiony, dáme tam IPG, dáme tam Hippos samozrejme, takže IPG budú 0, Hypomaniacs budú 1, zapínam tam ešte raz tie bety, takže to máte refundnuté a môžete tam betnúť ďalej. Každopádne začíname tentokrát od začiatku draftu a ja sa neviem dočkať nejakej tej poriadne krásnej českej doty, ktoré nám tu teraz Hypomaniacs budú chcieť ukázať. Prvá zabanovaná bude práve Drouka proti ním, takisto aj Nyx, ktorého si tým pádom nebudú môcť ani zobrať na jeho stranu, že mufoho, na Nyxa už som nejaký ten čas nevidel. A videli sme, že dneska to celku ešte Hippos trošičku pomenili a Sehny si tam chvíľku zahrali ten 4 position na tom jeho Sandkingovi a Muf sa premenil na tej krystalke na takú tú peťku, čo nevidíme úplne u nich často. Každopádne tentokrát sa to stalo, no a šetrite ešte, dávajte bacha na tie vaše pointy samozrejme, jo, pretože toto už nemusí byť úplne tak zafrie, to predsa len BO jednotka. No a Hippos si ale zobrali pre Sabra toho svojho Darkseera, to je pre nich jeden z tých comfort pickov a pickov, ktorý oni považujú za jeden z najsilnejších momentálne, no ale proti tomu budú musieť hrať proti Jugger Shadow Shaman, čo je si myslím, že jeden z veľmi silných openingov, ktorý síce odhaluje hrozne moc o tom celom gameplane toho týmu, ale stále to je veľmi ťažko kontrolovať, pretože ten Shadow Shaman sám o sebe už všetci vieme, že proste bude môcť s tými vardami chodiť z linky na linku a pušovať, kde sa mu len zachce, ideálne s týmom, a ten Jugger to podporuje úplne krásne pomocou tej healing vardy a takisto oni dvaja dokopy majú dobrú synergiu, že ten Shadow Shaman to tam môže podržať. No a ten Juggernaut to môže nielen vysekať, ale sa okolo toho celý čas točiť a minimálne ten kill potenciál týchto dvoch skombinovaných je obrovský. Proti tomu si ale Hippos zobrali proste Urzu. Takže tam ten Jugger nebude mať úplne dobrý matchup. A vyzerá to, že proste Karis ide znova zahrať Urzu. Vôbec mu to ako predtým nevadilo, hral to predtým na Midasku, aj keď nemal úplne najideálnejší early laning phase, tak potom to proste catchupol úplne krásne. No a máme tam zabanované Odečko v tej druhej banovacej fázi. Na druhej strane je zaujímavé, že fakt tam IPG zabanovali aj toho Beta, aj toho Dooma, aj toho Orakla, ktorého tam Hippos Orakla nevyťahli podľa mňa už celku dlho. No ale toho Betridera by chceli hrať podľa mňa stále ešte spolu s tým Grimstrokeom, ktorý je tam mimochodom stále open. A myslím si, že Hippos tam stále ešte majú sloty pre obidvoch tých supportov, takže by tam ešte mohli vymysleť kľudne kombičko práve s tým Grimstrokeom. By nemusel byť vôbec zlý proti tomu Shadow Shamanovi, aby mali nejaký ten catch na neho ešte a hlavne ten Silence sa samozrejme hodí tiež. Nezabiť Juggera predtým, ako sa s tým nezačo točiť a podobne. To je vždycky slasť. Ja už som to nevydržal, boys. Až som to nevydržal. Tam betujete všetci na Hippos, ako sa tak dívam pomaly, ne? Ale keď sa pozriem na tie bety, tak tam je jeden bet na IPG a 10 betov na Hippos zatiaľ. Pekne.
Ember zabanovaný od Hippos tentokrát, už ho nebudu chcet hrát zasa Primovi, ale nechcú ani, aby ho mali Radianti. Je tam stále open teoreticky Magnus pre IPG, ktorý by samozrejme pomohol tomu Juggerovi tam lepšie scalovať. Aj keď proti tomu Urzovi neviem, či to má úplne takú veľkú cenu, pretože on s tým aj tak úplne nebude môcť manfightiť, ale v tom účku by samozrejme mal väčší, väčší damage output. A mohlo by to robiť nejaký, ako, nejaký ten rozdiel. Kotl to nakoniec bude. OK, takže si posilili trošku ten teamfight. A do toho si Hippo zberú zase Sand King a pravdepodobne pre Sehnyho. Aj keď ho ako môže hrať, podľa mňa možno aj move a uvidíme, ako, aký tam bude ten posledný hrdina. Každopádne Abaddon je zabanovaný, takže toho si tam Sehny zobrať nebude môcť. Ale tá krystalka je tam stále. Keby si Hippo chceli zobrať znova podobný draft ako mali, zobrať si k tomu ešte tú krystalku, ktorú by mohol hrať move a Sehny by tam zahral zase toho Sand Kinga spolu s tým Darkseerom, čo je veľmi tučná agresívna linka aj proti tomu Juggerovi. Ten sám o sebe má síce to točenie, ktorým to celku dobre countruje, no ale veľmi dobre tam ako sa mu nebude dobiehať ten Darkseer alebo ten Sand King, ktorý dostane ten Surge, takže myslím, že by to nemohlo byť pre ňoho vôbec jednoduchá, jednoduchá linka. A to točenie samotného tam, no tam úplne nezachráni, bude tam musieť ten Kotl spamovať fakt proste blast za blastom. A kým nebude mať tie levely, tak ten Jugger by tam fakt mohol trpeť. A možno tam začnú ale s tou trojlinkou, to je teraz otázka, ako to budú chcieť ešte nalinovať potom Hippos. Každopádne IPG, majú tam teraz pred sebou štvrtý pick. No a bude to už musieť byť buď nejaký ten offlane hrdina, alebo mid. Pravdepodobne to bude nejaký ten offline, potrebujú tam niečo tučné, čo im tam proste bude robiť ten frontline, pretože zatiaľ tam nemajú absolútne ako engageovať tie fighty, okrem toho Shadow Shamana, ktorý síce bude mať veľký cast range na nejaký ten hex a podobne, ale to samozrejme není úplne všetko, čo tam oni potrebujú. No a nakoniec tu bude Beastmaster, ktoré už sme nejaký čas nevideli, ale plní presne tú úlohu toho iniciátora a toho hlavne spôsobí trošičku lepší pohyb po mape, pretože budú mať vision cez toho Hawka. No ale Hippos instantne odpovedajú Vivernou. Takže teraz som zvedavý, či bude hrať práve Sehny Vivernu a musí zahrať toho Sand Kinga, alebo kluci zase to budú hrať tak, že bude hrať Sehny toho Sand Kinga, či to je nejaký jeden z jeho obľúbených hrdinov. Uvidíme, zistíme. Nasledujú ale posledné dva bany. Jeden od každého týmu IPG, tam teraz ešte zabanovali nakoniec Linu na ten mid. Tam samozrejme chýba už iba sa Primov hrdina, ale Hippo si ešte môžu počkať, môžu tam teoreticky zobrať ešte niečo, čo by posililo ten teamfight. Tentokrát už tam nebude môcť byť ten Ember, pretože toho zabanovali sami predtým. Je za 2 sekundy. Už nám skončí, už idú dokonca čerpať ten reserve time, nechom sa na ten úplne last pick, ale som zvedavý, či Hippos to už majú vymyslené a čo tam myslia do toho fightu, pretože keď sa teraz pozriem na ten IPG draft, tak nechcem byť ako skeptický, ale tam akurát je to Beastmasterové účko, ktoré je síce super, môžu to dať do Ursovi aj do BKBčka a ten Kotl to tam chvíľku podržať môže, ale to je všetko, čo majú do toho teamfightu, jo? Nejaký ten Omnislash položené vardy na zem sú super, ale oproti tomu Hippos tam majú proste fakt to vákuum, vola, do toho Sand King combo, Viverna to môže pripraviť celý čas ešte nejakým insane úplne winterkurzom. Urza tam bude musieť byť kajtovaný celý čas, takže ja si myslím, že Hippos to zatiaľ majú podľa mňa stále lepšie na ten teamfight napikované, akorát budú musieť defovať tie vežičky proti tomu spamu proste od toho Beastmastera, Kotla, Shadow Shamana, ktorí tam budú chcieť fakt ako proste podľa mňa chodiť z linky na linku, splachovať tie waveky a pushovať čo najrychlejšie. Teraz budú mať ale Hippos prvý last pick, povedzme teraz v tej poslednej fázi, no last pick samozrejme budú mať IPG, ale prvý pick v tej poslednej fázi pikovania a nakoniec som sa zvedavý, čo by sa tam mohli vyťahnuť, ako majú tam ešte stále nejakého to svojho pocket invokera pre Saprima, ktorého by tam mohli dať, ešte sme dlho nevideli, možno Tinkra. Čo tam ešte také zostalo pre Saprima. Veľakrát sme ho videli proste
donedávna hrávať fakt akoby taký ten one position, nie úplne ten middle, pretože tam kluci často switchovali a Curry tam proste často proste býva na tom mide kľudne s tým nekrom a podobne. Takže uvidíme, či tam sa Supreme bude chce zobrať to ODčko, je tam zabanované, takisto. Čo tam ešte zostalo pre Supreme, čo tam vyťahnú, teoreticky ten Meepo, ale to neviem. A Storm Spirit. OK, toho som už nejaký čas nevidel, ale rád ho uvidím a Storm Spirit v Supremeových rukách. To bude niečo, na čo sa rád všetci spoločne pozrieme. A na to si už môžete možno staviť tie pointy, pretože myslím si, že ten Hippos Draft dáva podľa mňa celku zmysel. Je tam aj teamfight, je tam hrozne veľký potenciál tých single pick-offov. Plus ten Darkseer, ten tam bude plniť úlohu zase toho, ktorý tam bude stavať všetky tie dôležité itemy, aby ten tým mohol viac menej komfortne teamfightiť a pushovať, pretože Hippos tam nemajú úplne nejaký veľký push potenciál, to je jediný downside toho celého ich draftu, že oni nemajú úplne veľký push. Jo, oni tam budú mať push akurát, keď ten Darkseer možno dostavia tú dominatorku, bude kradnúť nejaké tie katapulty a podobne, tak by sa k tomu pushu ako mohli rýchlejšie dostať. Ale nemajú tam samozrejme tie vardy napríklad od toho šamana alebo niečo podobné. No a teraz last pick od IPG. Tam bude nakoniec Templárka, ktorá bude teda hraná na mide. Proti tomu Stormovi, čo je ako určite lepší matchup pre tú Templárku. Jako nebudeme hovoriť, že ne. Tá Templárka bude mať lepší matchup, ale... Je možné, že Hippos tam pošlu proste niekoho, aby tam tú Templárku otravoval, možno tam bude začínať move a s tým Arctic Burnom, to je veľmi nepríjemné pri tej Templárke. Sehny bude hrať teraz svojho Sand Kinga. Move bude hrať Vivernu, zaujímavé, kluci dneska to adjustujú celku frekventovane. Curry bude hrať od svojho Urzu, Saber na svojom obľúbenom Darkseerovi takisto, ktorý doskantruje by the way tú Templárku a ten Sand King takisto doskantruje tú Templárku. No a tá Vyverna, ako som už hovoril tým Arctic Burnom, takisto rozkantrujú Templárku, takže ten last pick je minimálne ballsy. Samozrejme by sa mu mohlo podariť tam nejak úplne zničiť ten Lightning Phase a možno to celé úplne stompnúť, pušovať jednu väžu za druhou, plus ten Kotl tam bude samozrejme znižovať tie cooldowny, takže by tam mohla byť častejšia refrakcia teoreticky. Ten Jugger, ten sa bude môcť častejšie možno točiť a bude tam mať teoreticky väčší sustain v tých fightoch. Uvidíme, ako sa to celé vyverbí, dámy a páni. Bety tam máte, 0 je pre IPG, 1 je pre Hippomaniacs, takže si užite tú ďalšiu hru spolu so mnou. Ja dúfam, že nám tu jeden aj druhý tým predvedú nejaké tie tučné playe, pretože ak ne, tak budeme zlí na nich. Budeme na nich zlí, že jo? Jo. Naleštite tie hypohypy. Ideme na to. Cosplay contest. Som dal Sehnymu za to jeho Sand Kinga, ktorý je celku úplne basic, ale proste ma očaril. Jeho pohľadom. Pozrite sa na to. Rovno pauzička na začiatok, to je už viac menej taká klasika. Čo tu vidíme viac menej furt. Budeme dúfať, že tá pauza nebude úplne nejaká dlhá. A dúfam, že sa každú chvíľku presunieme na začiatok tejto hry. Tu sú kľúci ale pekne zoradení teraz momentálne. Sa ani nemôžem na nich pozrieť? Môžem sa na nich pozrieť, samozrejme. Pozrite sa, ako sú tu neskutočne epic zoradení. Team Hippomaniacs. Oh man. Predstavíme si ich, teraz keď máme pauzu teda. Toto je typická, by som povedal, Saberlightová poloha. Za kompom. Takzvaná Omega Lul Life. Curry. Na strany face. By to chcel mať za sebou. Move na takom, ako... A to trošku vypimpené, vyzerá to vyverná trošku ako Pokémon. Každopádne Sehny bude na jeho Sand Kingovi, na ktorom vyzerá komfortne, musím povedať. No ale tu je pan elegantný Supreme. Ktorý už by to tiež... Chcel mať možno na sebou, ale vyzerá veľmi elegantne a túto hru bude chcieť rozhodnúť s jeho Storm Spiritom. Každopádne koniec predstavovania pre tým Hippomaniacs, pretože nám tu už začína hra, dámy a páni. A ja vás tu všetkých vítam. Dosť bolo srandičiek.
Ide sa na nejakú tú tučnú dotu, jasne? Ide sa na nejakú tú tučnú dotu, pripravte tie pokčempy, pripravte tie vaše klipovacie schopnosti. Dúfam, že tam budete robiť klipy z tých najlepších teamfightov, z tých najlepších castov, z tých najlepších failov, z tých najlepších všetkých momentov ever. OK? Ale dávajte tomu normálne názvy, pretože ak to tam budete striať a dať tam tu defaultných 30 sekúnd, tak ma budete zase triggerovať boys zas a znova. A tentokrát sa to nestane, ja vám budem veriť, dole bude začínať teda ten kotl spolu s tým Juggerom, tak ako som hovoril, ten kotl tam bude chcieť podľa mňa spamovať a proste ho zdržať, aby ten Jugger mohol farmiť úplne free pod tou vežičkou, pretože tam to bude stále pušované cez toho Darkseera a tam budú samozrejme len nejaké tie lane shenanigans a Saber spolu do sehny tam budú podľa mňa creep skipovať a do toho si tam ten kotl bude možno odťahovať tie linky a tak nejak podobne by mal prebiehať a začiatok na tej spodnej linke, no ale na vrchu, tam je Kari momentálne s tou Vivernou a bude tam musieť hrať proti tomu Beastmasterovi, ktorý je celku dobrý s tým Borom samozrejme a hlavne ten Shadow Shaman na začiatku, ak si tam hodí ešte nejaký ten Nethershock, tak ten Haras bude podľa mňa lepší na tej Radiant strane, takže tam bude boj o tú vrchnú Bounty runu, vyzerá to a že ale ten Shadow Shaman bude utekať nakoniec od Kariho, nemá tu botu a nakoniec Kari tam nabehne a by mohol získať úplne easy tú Bounty runu, to sa mu aj podarilo a James zostal ešte dokonca trošku vypleskáno. No, bola trošičku chyba, by som povedal, ale nakoniec to aj tak skončilo tradeom 2 za 2, takže nič úplne obrovské sa nestalo, niekto si tu tradoval pár HPčiek. No ale už sa Shadow Shaman rozhodol, že si pôjde kúpiť aj tú botičku teraz do toho shopu. To s tými 5 tangami je celku zaujímavý začiatok, ale on predsa len samo sebe má 74 damage, takže to je jeden z tých supportov, ktorý tam úplne najlepšie tradujú proti tomu keričku a proste mu zabraňujú, aby tam vôbec išlo k tým creepom dole, ale to vyzerá, že to začne úplne normálne, žiadne creep skipy hneď na začiatku, vyzerá to, že tam by mohol ten Jugger dostávať úplne neskutočne naloženo, pretože presne to je ono, ten Ion Shell, prípadne ten Double Ion Shell a do toho tam stále bude ten Sand King, ktorý to môže zastunovať, ktorý tam potom môže dávať damage ešte cez ten Sandstorm. Jugger tam bude mať podľa mňa obrovské problémy, vždycky keď nebude mať cooldown na Blade Fury, tak by ho to mohlo stáť dole život a medzi tým sa pozrieme na ten middle. Tam by podľa mňa mala fakt tá Templárka mať výhodu, minimálne pomocou tej refrakcie, pomocou toho damage z toho, ale zatiaľ to vyzerá o trošičku lepšie pre Supreme, ale samozrejme, že nám to iba začalo, bola to iba jedna waveka, takže a nič veľké ešte z toho úplne nemôžeme vyvodiť. Ale myslím si, že by sa nám to hlavne celé mohlo zvrtnúť na tej spodnej strane, pretože ak tam bude ten Juggernaut punishnutý, tak to by mohla byť veľmi rýchla cesta do pekla pre tým IPG. Rovno v pauze tam máte poriadného bosíka, takže všetci okamžite napíšte výkričník boss do chatu a poďme dať nejakého poriadného bossa zase na to. Máme ako chill time. Máme chill time, tak why not? Zaujímavé, čo som tu ešte nejak ako všimol úplne. Dobrý, chcel som sa aspoň napiť a vykašľať. Je to všetko v pohode. Saberlight zahlásil, že ideme do hry, tak ideme do hry. Pozrite sa, ako je tu agresívne ten Shadow Shaman na vrchu, ten tam fakt ako nebude nechávať proste Karimu len tak tú farmu zadarmo. A uvidíme, ako sa Supremovi bude dariť ten middle, ale predsa len tá Templárka zatiaľ nevyzerá, že by mu tam úplne moc oponovala. Ste ako neskutočne ju teraz dokázal vyharasovať, tam ona samozrejme asi bude môcť doniesť nejakú tú salvičku, aby sa z toho dostala, teraz žiadnu salvu nemá, dokonca bude musieť popnúť tú refrakciu a instantne tie refraction charge sú vystigované dole, ale chytená práve teraz tá position 5 kotlovina, by som povedal dole, ale nakoniec nemajú damage na to, aby ho tam mohli vôbec zabiť, first blood tam tu stále nepadol ani na jednej sidelinke, na tom mide. To vyzeralo celku close, ale ešte nič veľké, no a teraz sa pozrite na to, ten kotl ich tu zase vyžukoval, tam double wave, ktorú postupne sa iba síce zabije, ale ten kotl sa tam teraz nechal chytiť do toho Burrow Strike'u a to bude First Blood, klepietko skázy pre Sehnyho. A tým pádom First Blood pre Hippos lepší začiatok,
Ten Jugger se tam teraz musel odtiahnuť dokonca k tým neutrálom, aby to nám mohol farmiť fakt efektívne, ale zase Henny tam spamuje jeden Burrow Strike za druhým. Sice sa tam Juggernaut začal točiť, ale teraz si podľa mňa začne uvedomovať, že to nie je úplne tak easy, pretože teraz si to bude musieť dotiahnuť ďalej pod väžu. Tohle už sice naportil ten kotl, aby tam panišol Darkseer, ale ten sa instantne otočil do neho a Saber tam chce stále fajtovať s tým kotlom, ten sa otočil, že ho možno zabije, ale myslím, že on to má vypočítané krásne a nakoniec ten kotl ho zabije. Veľmi tesne vydinajú aj tie dva creepy, vyšlo mu to na ten jeden Illuminate, ale toto, dámy a páni, bolo celku close. Ojojojoj. Kotl master player dole. Mal z toho dokonca level, skoro level 2, ešte nám potrebuje tu jednu waveku na to, aby sa tam dostal buď tej čakre, alebo práve k tomu blinding lightu, ale pozrite sa na to, Sehny mu tam chcel zrušiť podľa mňa tú klaritku, ale nakoniec on nemá dostatočne dlhý Burrow Strike samozrejme, na to, aby mohol momentálne toho kotla proste tam dobehnúť a on má hlavne lepší movement speed ako on, o 40 proste v tom základe, takže ten Sand King si fakt nemôže úplne dovoliť väčšinou toho kotla tam dobiehať. Pekne tam teraz ale so Saberom zase odťahujú celú tú waveku, no a Jugger tým pádom bude v pohode dole farmiť, odťahne si to zase pravdepodobne k tým neutralom, ktorí sa každú chvíľku spavnú, je to presne tak. A žiadna veľká ďalšia akcia sa nedieje. Na mid zatiaľ Supreme vyzerá, že fakt dominuje tú Templárku. Ona ešte má teraz refrakciu, ale nestihla si ju popnúť nakoniec. Popla spolu s Fairy Fireom. A Supreme s pomocou tej Arcane Runy to tam fakt úplne neskutočne prešruje na tom mide. A povedal by som, že tá Templárka by mala byť fakt neskutočne ahead proti tomu Stormovi. Ale zatiaľ tam majú úplne even matchup. A to by mal byť podľa mňa win pre toho Storma, pretože tomu tam stačí už iba viac menej 1,5 levelu, až bude mať level 6, už sa bude môcť zachráňovať na vrchu, ale Kari raz na srane mláti do Beastmastera, ktorý už má síce na sebe 5 stackov tých Fury Swipeov, takže už mu to dáva fakt celku pecičky, ale nemajú tam nakoniec žiadny catch na to, aby to tam mohli podržať, aby to ten Ursa fakt mohol zabiť. Umrel tam znova Saberlight, tam zase sa tomu kotlovi podarilo zabiť, ale Sehny si tam teraz zostane, je naspäť. Pôjdu si farmiť ďalej, hlavne tú trojku na Sehnym, tam možno, neviem, podľa mňa maxovať ten Burrow Strike, aby tam mohol mať trošičku väčší catch, ale Kick teraz dostane stun, bude tam chytený, uvidíme, či ale Saber nejak môže chytiť, on nakoniec ho nemal, ako on dal Sehnymu akurát ten Ion Chill, ale to tam zase pekne vysidestepoval, ako Kotlek zatiaľ dole, no pekne džukuje v stromoch, viac menej teraz tam dole dokonca dostane Healing Wardu, čakra, ktorá mu zniží jeden na cooldown na tú Wardu, čo nie je zase tak úplne mega podstatné, ale hlavne mu vráti manu. Tým pádom ten kotl bude za chvíľku dohealovaný. Ale Sehny ho tam teraz čaká s tým Ion Chillom a to by mohla byť smrť práve pre chudáka kotla, ktorý toto nečakal, ale tá Healing Ward ešte stále drží pri živote a udrží ho pri živote dostatočne dlho na to, že Sehny tam nemá už čo spraviť, on nemá stunik pripravený a movement speed má fakt menší. Ten Jugger ďalej farmy a medzi tým sa podarilo Supremovi úplne easy na mide vysolovať Templárku. To by sme úplne nečakali od matchupu Storm versus Templar Assassin, ale Supreme nám tu dokazuje, že tie jeho midy sú extraordinary. Move uteká, čo najlepšie z toho topu. Myslím, že pôjde portiť domov a bude kráčať naspäť, radšej už má predsa len botu a nejaké tie vardy. No ale tie peťkové runy, o tie sa dole bude bojovať, tam Sehny so Saberom majú obidvaja veľmi málo APčiek, teraz im tam priletí ešte Illuminate, Sehny sa potrebuje vyhnúť, nakoniec sa uhol všetkým konom vraným. A počká si na chudáka toho kotla, ktorý tam chcel získať easy kill, ale nakoniec ten Ion Chill ho podľa mňa zožere. Sehny ale nemá dostatočný range ani movement speed na to, aby si tam dostal, dokonce tam ten kotl popuje aj tú šrajnu, hodí Illuminate, chce zabíjať Sehnyho, Sehny sa tam snaží ešte džukovať, ale nakoniec ten jeden auto tak bude stačiť na to, že ten kotl už má dokonca killing spree túto hru, on má všetky tri killy týmu IPG a Saber teraz chce ďalej ešte pokračovať vo farme tých creepov, ale dostáva fakt úplne neskutočný haras a už tam prichádza aj ten Juggernaut. No a Saber si myslím, že bude v obrovských problémoch. Ten dostane rovno Omni Slash do hlavy a bude hotovo. Štvrtý kill pre IPG a myslím si, že sa celku jednoducho dá povedať, že tá spodná linka ide jednoznačne lepšie pre tým IPG. Hlavne ten kotl podľa mňa získal hrozne moc expo a hrozne moc priestoru. Má dokonca už celú tú tranquilku dostávanú. Príde tam pomôcť na mide, možno aj práve ten Templárke, teraz pekný Illuminate, ktorý skoro sa príma chytil. Ó, ten Deny, ten bol veľmi close, Lorenov to skúšal ešte cez tie Psyblady zničiť, ale tentokrát tam prichádza Sehny, aby to panišol naspäť, ten Sandstorm instantne zničí všetky charge a nakoniec Sehny získa ten last hit. Vyrovnáno na killy 4-4, sa príme ešte pokračuje pod väžu, aby získal kill ešte aj na toho kotla, ale Sehny si tam prišiel pekne klepietkom
kill securenuť, aby predsa len mal trošku lepší začiatok na tom jeho Sand Kingovi na vrchu, ale zapodarilo medzi tým Beastmasterovi spolu s Shadow Shamanom. Predsa len ten dvojkový šeklo tam drží neskutočne dlho, no a tým pádom na vrchu podlahol Kario Urzič. Mňa ako sa to bude vyvíjať dole, tam teraz nebude ešte 76 sekúnd ten Omnislash, takže predsa len tam teraz bude mať Saber chvíľku času na to, aby tam mohol pôdičke farmiť a presunúť sa možno tiež do toho lesa, možno sa tam utiahnuť nejaké tie waveky, pretože predsa len s tým sedmičkovým Juggerom úplne nebude chceť fightiť, keďže on sám je iba level 5 a tá spodná linka určite, ako som už hovoril, lepšie vyšla pre tým IPG. Ale každopádne na kill je to vyrovnáno 5-5, 1 Khalid momentálne pre IPG, keď sa pozrieme na expy, tak je to niečo okolo 1500 expov pre tým Radiant Imperial Gaming Club. Imperial Pro Gaming. Som sa nechal nabejtiť. Nevadí. Supreme. Viete sa na to nám ide teraz možno fakt úplne neskutočne prešure furt tú Templárku. Tam väčšinou nevidíme úplne na Liston Spiritoch, že tam early skillujú ten Electric Vortex. A väčšinou čo najrychlejšie vidíme práve toho Remnanta spolu s Overloadom, aby mohol čo najrychlejšie farmy dobre tradovať tú farmu a potom mohol dofarmiť tie dôležité itemy, ktoré ten Storm potrebuje. No ale vyzerá, že sa to celku vyrovnalo. Na vrchu máme ale celku pokus na to zabiť zase znova kurzu, znova Kariho. Ten síce zachránil tým Cold Embraceom, otáčia sa momentálne do toho Beastmastera, ten už síce nemá Primal Split, ale práve tie jeho dvaja bórovia to tam ukajtujú úplne krásne. Move by mohol získať teoretický kill na toho Beastmastera, ale nakoniec sa mu to nepodarilo, pretože ten si popol ešte salvu a stále tam spomaluje Mufa a myslím, že by mohol získať aj kill na supportový týmu Hypomaniac. 7 kill to bol konkrétne a toto by mohol byť 8, dokonca tam príde ešte aj ten Hawk, takže tam na ňom celý čas bude vyžená, pozrite sa na to, akí tí dvaja bórovia pomaly skúšajú zabíjať chudáka Mufa, ale Kari tam tentokrát prišiel s tým svojím speedom, chcel tam niekoho nájsť, ale nakoniec nenašiel absolútne nikoho a ten Kotl si v pôde odkráča preč. 2 Khalid momentálne teda pre tým IPG a vyzerá to, že ten spodný Juggerov farm sa začína dosť vypláca, pretože ten má 70 creepov poviem v 9. minúte, ale tá Templárka už je na tom takisto lepšie dokonca ako ten sám Primum Storm Spirit, takže už sa tie matchupy začínajú ukazovať, vidíme to takisto aj na tom netvorte. Je ten Jugger a hneď potom podľa mňa, ak dostáva tú Yashu, tak bude mať podľa mňa obrovský impact ešte v tých fightoch, ak sa tam zapojí, alebo tá jeho farm speed samozrejme bude ešte viac a viac akcelerovať. Cehny teraz nám ide s tým Ion Shieldom, chcel nájsť samozrejme tú Templárku, to je úplne jednoduchý target teraz pre nich, ktorého by samozrejme chceli zabiť. Je tam stále ten Kotl, ktorý jej môže pomôcť, on má dokonca ten jednotkový Blending Light, ktorý by ju mohol zachrániť, ale ten tam pôjde radšej z nejakého safe spotu spamovať pekne Illuminate za Illuminateom, aby tá vežička predsa nepadala. Na vrchu už prichádza Split Push. Tam síce má ten Shadow Shaman ready Vardy, ale oni to chcú pušnúť bez nich a budú možno chcieť čo najrychlejšie tie Vardy popnúť na tú tier 2 a mohli by to veľmi rýchlo vypušovať, pretože predsa len why not? Shadow Shaman sa môže ešte presunúť na nejakú tú inú linku, pomôcť minimálne gangnúť, ale možno vyhodiť tie Vardy na nejaký ten dôležitý tier 2 push takto early. Vrchné dve runy si zobrali teda IPG. Spodnú dokonca jednu ešte snečol ten Jugger a nakoniec odportil preč, takže iba jedna runa išla pre Hypomaniacs a je to vidieť na tom Gold Leade. Tam je pre IPG dokonca 4K Gold Lead a ja dúfam, že už máte naleštené tie svoje hypohypy, pretože kľúci to budú potrebovať, na vrchu sú už popnuté Vardy, Kar je tu síce s levelom 6, portia mu tam aj teammatei a myslím, že Supreme bude chce získať nielen Kikta, ale teraz tam uvidí všetkých 4, dostane ale Hexus Steel, odbehnúť kúsok naspäť, ale pekný Cold Embrace, nádherný stúník od Senio, ktorý to tam síce ešte drží, ale do toho tá Healing Varda, ktorá tam ešte stále healuje tým IPG, ktorý nabehnú do pasce, ktorou tam síce Hypomaniacs chceli urobiť, ale toto vyzerá pre IPG veľmi dobre, pretože Kari bude musieť utekať preč, každú chvíľku tam bude ešte ďalší slow a už je to tam chytený, dokonca aj Storm Spirit James to tam ešte drží, do toho príde tá Hexa, tam je hotovo, IPG outrotateujú totálne, síce stratili toho Beastmastera, ale stále tam move ešte bude chytený, ešte sa to trošičku zdrží s tým Cold Embraceom, Senio engage a tým jeho stunom vyzeral úplne dokonale, ale nakoniec nestačil. A lepší trade to bol aj tak určite pre tým IPG, takže Hippos tam dali fakt ako pekný fight, ale Sehny ešte nemal dosť levelov, aby to malo taký veľký impact, ten jeho veľký stuník. A je trošičku škoda.
Víc už dostala Vladimíra, to je taká ta klasika, v 11. minutě vyzerať, že půjde hned potom Nekra, že fakt jdu čo najviac na ten pushing style a na ten 5 man hned potom, protože celou oni budou chcet fakt ty vardy využívat na cooldown, ale ta vrchná veška nepadla, jako. Takže ty prvé vardy použité jako boli, ale neboj zase tak využité, přišlo tam dokonce kotlůčko, aby tam ještě podrželi Saberlighta trošku, ale nakonec tam prichádza dokonce Supreme, aby to celé otočil, přišla tam a aj ta vola, která sice ještě stále ju netrafila, ale přišlo tam teraz už to vákuum, které ju zdrží o trošku, refraction už tam žádný nebude, slow od Mufa to chcel ještě potvrdit, ale to nebylo ani treba. No a Supreme, další 3 kilečka do jeho banku, přiblíží se bližší a bližší k tej Kai, kterou by tak nutně potřeboval, aby mal trošičku větší mana pool na to, aby tam mohl pracovat v těch fightoch a samozřejmě aj efektivnější farmiť. Ten mi teraz prostě vie, že na vrchu může úplně v pohodě dostávat s tou svojou Sandstormou a spamovat ju tam a nemá viac menej žádné nebezpečenstvo od toho Juggera, který ještě nemal doteraz, samozřejmě ten Omnislash, možná si se za chvilku bude mať, ale aj tak by tam nemal žádný dust, aby tam mohl nějak tretnovat Sand Kinga, ten by přece jen zachcel dostat pomaly, ale isto k tomu Blink Daggeru, aby to tam mohl prekvapit. I ďalších fajtoch nám ide ale teraz chytený move na celku veľký range, pretože tam predsa ten Shadow Shaman už má v 13. minúte dostávaný dokonca a Etherlands, ale tady mu nepomôže proti tomu, že dostane Winter Kurzu od Mufa vyškoleno, takisto pekný enrage popnutý od toho Urzu, ten si získa ešte do zapeček, dokonca tam portí ešte aj Supreme, ktorý to bude chceť možno pomstiť a neviem, či nebude chceť zrušiť ten port, nakoniec to neruší, vyzerá, že to budú chceť ešte defovať, Hypomaniac sa snaží ešte defovať, nakoniec tá Healing Warda je popnutá Supremom, Supreme to skúsil ešte denajnúť, ale nakoniec bude musieť utekať preč, tam je aj Omnislash pripravený, to je celku velký problém, se Henny tam agresivně sice dobehol, ale začal mu to moc nevykázat, ta Templárka ho totálně vypla, do toho přijde Illuminate na 3 targety a Supreme nemá už absolutně žádnou manu, s kterou by mohl pracovat, ten Juggernaut dostal ještě manu, takže může vyhodit úplně v pohodě Omnislash, nakonec se mu ale ani nechce. No a ten Beast, ten sice nemá už ten Primal Roar, ale zatím to pro IPG vyzerá velmi, velmi dobře. Drží asi stále ten 4K Gold Lead, když se pozrieme na XPčka, tak je to něco pod těmi 4000. No niečo okolo 3000 je tam stále, ale pre IPG. Ešte stále, ale to je iba kúsok po tom laning phase, takže musím povedať. Hypo začnú byť väčšinou silný až v tom móde, keď začnú teamfightiť tým proti týmu, čo začne za tých pár minút, keď sa nám to celé transične do toho midgameu. No a tam ta Templárka už bude mať ready, takisto ten Dagger, takže by to tam mohla iniciovať ona predsa len. Keď ju tam nájdu niekde osamotenú, tak ona s tým nebude mať čo spraviť, ale ona sama o sebe môže veľmi rýchlo vypnúť nejaký ten target, keď jej ho tam podržia. A oni to vedia podržať veľmi dobre pomocou toho Primal Roaru, pomocou toho Shacklu a toho Hexu. Shadow Shaman síce nemá toľko levelov, aby sa dostal ešte k tomu tej 15-ke, aby mal samozrejme ten 125k range ešte navyše. No ale ten Netherland samotný, takto Illy. Je poznať proste a je to obrovský rozdiel v tých fajtoch. Jeden Shadow Shaman proste musí byť fokusovaný viac menej od Hippos, inak proste si ich tam fakt podrží jedného za druhým. Teraz Saber sa bude snažiť odísť. Chcel možno zabezpečiť aspoň tie spodné runy, ale nakoniec 3 pôjdu pre tým IPG a iba jedna jediná, ktorú zobral dole Saber, tá pôjde pre Hypomaniacs. Žiadna veľká akcia teraz chvíľočku, ale Hypomaniac sa každopádne budú potrebovať. A oni budú potrebovať zapnúť. A ja zmenej, ja by som povedal, potrebujú zapnúť na trošku väčšie obrátky, pretože toto zatiaľ nestačí na tým IPG a toto sú predsa len Punishing BO jednotky, dole bola dokonca popnutá tá vola, ktorá tam pomohla Saberovi možno aj prežiť, ale teraz sa navrch blíži práve ten Beastmaster, ktorý tam má pripravený nielen ten Primal Roar, ale má ready aj to jednotkové Necro, tak by tam Sehny ho mohli prekvapiť, dokonca tam Sehny používa instantne ten Burrow Strike, tak aby sa schoval, ale oni ho tam vidia. Sandstorm je tam popnutý, oni na ňoho nemajú vision, prišiel na gang a nemajú vision na tú Sandstormu. Sehny dokonca už má goldy na to, aby postavil celý ten Blink Dagger, to je úplne nejak z rozprávky, nám ide medzi tým chytený ten kotlo, ktorý sa tam snažil ešte udržať pomocou toho kotloučka a takisto sa mu to aj darí. Shadow Shaman, ktorý tam drží celý čas, celý šekl drží sa Prima, aby tam nemohol zabiť toho kotla. A zároveň Kari s tou Midaskou a s tými Fury Swipe mi chcel čo najrýchlejšie zničiť ten Will-O-Wisp. A teraz im to dá ešte jeden charge a
Uvidíme, či sa to ešte podarí tomu Shadow Shamanovi nejak backnúť. Že pretože ten Storm Spirit predsa len má Aegis teraz, že to Kari pred chvíľkou zabil. A desledujú celku veľa vecí, síce IPG vyhrávajú na Goldy, ale celkovo ten gameplan pre Hippos zatiaľ vychádza trošku lepšie, pretože ten Storm ten je na tom veľmi, veľmi dobré. Ten sa dokonca blíži k prvej časti toho celého Orchidu. Takže to bude krása, to bude tak. Jedna taktická pauza takzvaná, že jo, jedna taktická pauza. OFC. Rožan ten bol, ten sa stal popri nejakých iných akciách, no. Boss vás fakt všetkých, no, boss nás vás všetkých vajpol. No to je rip, boys. Že nám skúsili dať nejakého poriadného bossa, ale bol vás bohužiaľ málo sabov, aby ste to zvládli. Takže rip. Takže rip. Ja vás tu ešte raz všetkých vítam, by the way, pretože vás tu skoro 124, čo ste prišli zafandiť, možno Hippomaniacs, možno nie, možno áno, ale každú chvíľku sa to transične do toho midgameu a oni nám ukážu nejaký teamplay, jak od nich vídame často. Teraz ale budeme musieť počkať na to, kým sa tá templárka napojí naspäť do hry, samozrejme, no ale ešte bude samozrejme trvať, no. V reakcích, kdy stál se hny v Sandstormu a nehýbal se. Je to BO jednotka. Je to BO jednotka, to už som hovoril asi 4 krát. Ark Warden patrí medzi najtežších hrdinov, čo ja viem. Sa nedá takto povedať. To sa nedá takto povedať. Čo ja viem, ani ne. Nazdáreček, Riky. Akurát máme proste pauzičku, takže budeme musieť počkať, kým sa nám pani Templárka napojí naspäť a kým sa budeme môcť pripojiť na túto hru, ktorá proste sa fakt ako dobre rozbieha. Už sa nám to celé rozbiehlo pekne. Teraz tam nám ide, máme takú tú saving akciu, kde podľa mňa ešte sa prím bude môcť skákať celku agresívne a možno zabiť aj toho Shadow Shamana. Ale uvidíme, či to budú chcieť ešte skúšať. Že páne Kari, ten tam moc healthy úplne není a ten Illuminate ho možno môže aj zabiť. Takže si myslím, že si pôjde radšej niekde back pekne dofarmiť minimálne tie bubny. No ale uvidíme. Čo máte stále teda s tým Maybellinom? To je joke, boys. Vy si zo mňa normálne robíte špásy, čete. Vy si zo mňa robíte špásy. To sa nerobí. No a dúfam, že pán Lorenov, respektíve pani Templárka, ktorá to nemá úplne zle rozohrané, je tesne, akoby, tesne nad Saprímom a na celkovej druhej priečke toho networku, že ako ťahá celku tým IPG, a tam nejaký ten základ k tomu, aby tam mohol možno mať možno aj rýchly ten dezolátor hneď. Víme, či bude chcieť nejaké to BKBčko. No ale ja dúfam, že ako to rekonektne, pretože to čakanie to ako ani mňa, ani vás úplne asi nebaví. To ako není úplne vončo, by som povedal. Ďakujem Skelly Storm 2 za follow, ktorý tam bol pred 11 minútami, by the way. Sehny sa pýta pre info a my takisto. Chceme vedieť, čo sa deje. Chceme to vedieť, tým IPG. Kde je vaša templárka? Odkiaľ hrá? S kým to bolo? Kedy sa odpojil? Z akého dôvodu? Čo jedol v rozmedzí hodinu pred tým, ako začal hrať tú hru? Nakoniec prišla odpoveď na až 2 minúty, čo teoreticky zhrňa celý tento problém. A vieme, že za chvíľku by sme to mali mať fixnuté a mohli by sme sa vrátiť do tej hry. Vidíme, či sa mi podarí zastaviť toho Jaggera, no. Reconnect je tam, boys. Poďme zakryť ten môj ohavný face. A radšej sa poďme dívať na tú krásnu dotu vo Full HD 60 FPS, by the way. Z nejakého dôvodu
s nejakým kodekom. Som to tam pretlačil a ten komp to nejakým štýlom zvláda. Každopádne, poďme sa teda vrátiť naspäť do tej hry a poďme pofandiť Hypomaniacs, ktorí potrebujú našu podporu na to, aby mohli ešte ďalej pokračovať toto fajte sehny, tam teraz našiel toho portiaceho Juggernauta, teraz bude musieť ďalej vyblinkovať, pretože tam ho čaká ešte celý čas ten Beastmaster, ale ďalší Sandstorm by ho mal zachrániť, nám ide medzi tým Saprim pokračoval v tom engagemente, ktorý tam bol začatý a zabil práve toho kotla, teraz bude musieť ďalej Saber veľmi rýchlo utekať preč, no keď si tam chytený aspoň ten katapult, ktorý chcú momentálne punishnúť Templárka spolu s Jamesom. To sa im ale možno ani nepodarí, nakoniec je zaslovovaný, ale Cold Embrace, ktorý zachraňuje tento katapult, to je Battle of the Siege Creep. Väčší ako nás čaká v Game of Thrones. To bol boj, ktorý skončil momentálne týmto Siege Creepom. Ten bude ešte rozhodovať hru. Poďme ale navrch, ten Beastmaster tam stále ešte ušetril ten Primal Roar, takže hoci ktorý tam teraz príde, tak by mohol byť jo, úplne easy target na to, aby ho zabili. Už si tam myslím, že zoberú aj nejaký ten Vision, pretože tam potrebujú nutne tie Sentry Dusty na to, aby tam mohli panišovať Sehnyho. Sehny ale už má ten svoj Blink Dagger dostavaný, má dokonca Epicenter a teraz bude vidieť toho kotla, ako tam odvardúváva, takže by tam mohol teoreticky urobiť nejaký ten opening sám, ale potrebuje získať trošku lepší positioning, teraz už ho bude vidieť cez tú obsku a tá vrchná tier 2, to tam bola predtým ešte načatá s pomocou tých var, čo tam prišli úplne early, tak tá bude veľmi jednoduchá pre tým IPG. Pred tým pádom zase si trošičku stále ešte udržujú ten 3K lead, aj keď to vyzerá, že Hypo začínajú získavať viac goldov po celej mape, no a Saber teraz spolu so Saprimom obidva je odportia preč, ten AG zatiaľ využitý nebude, tí budú mať ešte 3 minúty, takže to ešte môže prísť na vrchu rovno, long jump na chudáka kotla, do toho Devard, no a Saprim ďalšie goldy do jeho banku, blíži sa bližšie a bližšie k tomu, aby mal tú celú orchidu dostavanú a tam si potom bude môcť soulovať viac menej s hocikým, alebo sám, nejaký ten target, ten Aegis mu samozrejme teraz dodáva takéto väčšie Dota Ego, môže si dovoliť toho trošičku viac, ako by si dovolil bez toho Aegisu samozrejme dole, ale ten Juggernaut, ten už po tej Yashi a Diffuzale, ktorý už má nejakú tú chvíľku, tak už sa blíži pomaly k tej mante. Ujako samozrejme nutne potrebuje proti tomu Orchidu, vidíme, kto bude mať ale rýchlejší ten timing, vyzerá, že ten Jugger by sa k tomu mohol dostať rýchlejšie a tá spodná tier jednotka, tá padá fakt veľmi, veľmi rýchlo, tá s tou Templárkou. A ešte aj ten Beastmaster tam teraz dobehol s tom štvorkou aurou, do toho bude môcť ešte popnúť. No aj tie Necra, Vardy sú tam popnuté takisto a vyzerá, že tie veže, tie budú padať jedna za druhou pre Hypomaniacs. A ja som zvedavý, či to bude celé takto pokračovať až do high groundu, pretože ak by sa im takto podarilo pušovať aj ten high ground, tak by to mohlo byť veľmi problematické pre tým Hypomaniacs, ale nakoniec tam prvý nabehol teraz momentálne Saprim, ktorý stále má ten Aegis. Dostal Cold Embrace, takže nedostal, by som povedal, žiadny damage, long range engagement, ktorý sa snaží momentálne nájsť toho kotla, ale tam si teraz Saprim momentálne počkali, oni stále počítajú Hypomaniacs s tým, že tam budú mať Aegis. Vyvern kurza je tam popnutá, pozrite sa, aký ten Jugger dostáva damage od tej svojej Templárky, do toho príde to kombičko Sand King, ale celé to drží ešte to kotlúčko od Kikeda, Kari tam aspoň vzadu skúsil niekoho zabiť, teraz zostane trošičku HPček naspäť, ale Saprim bude musieť utekať preč, pretože IPG, tým už umreli tri targety a umre im aj štvrtý, Saprim to celé ešte prežil a nádherný engagement. Počítali s tým Aegisom a Hypos to zahrali, musím povedať dokonale, to kombo, no tam prišlo Darkseera spolu so Sehnym, to bolo zahrané krásne. Saprim to tam ešte celé vyďukoval, už potrebuje iba recept na to, aby mal celú tú orchidu pripravenú. Ten fight bol ešte neskutočne chaotický, ale myslím, že teraz minimálne nielenže zlomil ten celý gold lead, ktorý sa už sfingol na stranu Hypomaniacs po tom fajte. Ale takisto podľa mňa na tých expoktoch bude vidieť ešte viac, je tam niečo viac ako 4000 expoktov pre Hypos a ako som povedal, keď nám tu príde ten midgame, tak tam sa ukáže, ktorý z tímov fakt má lepší gameplay a má trošku lepší gameplay, ale pozrite sa na mňa, ak dostal teraz Saprim vymazáno, ten long range hex, tam prekvapil teraz momentálne Saprima. Na to dokáže naštvať. Kari teraz ale môže možno followovať. Nám ide práve svojho Sandkinga, ktorý tam našiel Jamesa vzadu. Ten stihol síce vyhodiť ešte ten Hexig, ale nakoniec položí život Sehny, získa ten lazit. Ale prišiel tam z druhej strany práve ten Omnislash od Juggernauta, ten tam Sehny mu teraz dáva síce dostatočný damage, ale on tam aspoň stihol zastrunovať tú Templárku, aby ho nemohla zabiť, ale tam
No, má dostatočný moment speed na to, aby ho nakonec zabili, přišla tam ta Templárka, která chce momentálně zabít Sable, ta ten nedal dostatočně tanky s tím Crimson Guardom, ale do toho přijde ten Golden Brace, který move ještě, tím pádem dává Sableitovi nějaký ten čas na život, ten zkusí odprtit domov a to nebol úplně nejšťastnější nápad, Templárka ještě skáče naspäť a snaží se panišnout tým Hippomaniacs, jako se to minule podarilo jim, tak teraz se jim to vrátilo a move padne na další dva hity, ten Desolator už je tam dostavaný na té Templárke a IPG step up you game, dámy a páni, teraz ten myslíš možná nebol úplne najideálnejšia vec, čo tam muselo prísť, ale myslím, že to muselo v ten moment prísť, inak ten Jagger by ten engage proti tomu Urzovi asi nemohol prežiť a IPG si zase swingujú naspäť. Swingujú celý ten gold lead na ich stranu. Teraz videli, na vrchu sa príjma a tomu síce ide Orchidou už aj recept na Orchidu. A teda sa úplne tak nežne vyhol celému tomu smoke gangu, ani o tom vôbec nemohol vedieť, prišiel tam dokonca aj scan, ale sa príjme úplne, úplne inde, teraz mu príde už aj tá Orchida, no a otvára sa mu úplne iná sféra gangov momentálne. Si teraz nevidí na mape, vás mene nikoho, okrem toho spodného Beastmastera, ktorého by ho teraz gangnúť mohli. On nemá ešte dokončené tie trojkové nekra, ako chyba mu tam ešte pár goldov, aby dostával recept na tú poslednú časť. A to už fakt ako posíli neskutočne, ten push od IPG, takže oni ak sa im za chvíľku podarí možno získať nejaký ten pick-off, ale teraz tam v problémoch bude, nám ide tá Templárka, pekné účko od kotla, ktoré to tam síce drží, Blinding Light, ktorý tam ešte udržal stále o trošičku dlhšie, aj toho Senio, ten dostane ešte ďalší čár z toho kotlu účka, ale Golden Brace, ktorý ho ešte stále drží pri živote, do toho tam príde James, ktorý tam skočil síce na stranu, ale instantne ho panišuje Supreme, pekne zahrané do toho kombičko, zase od kľukov Saber tam skočil, Kari to vysekal a ešte na kraji chytený Beastmaster, ktorý síce stihol vyhodiť Primeroar, ale bolo mu to absolútne k ničomu. Supreme tu ešte prežije aj všetky tie samony, síce povedzme tesne, ale povedzme calculated. Well play a zase celý ten gold lead išiel na druhú stranu. Týmy nám tu predvádzajú teraz peknú BO jednotku z jednej strany na druhú. A ja dúfam, že si to užívate spolu so mnou. Sehny je tu podľa mňa pripravený s tým epicentrom nám tu ešte naservírovať nejaký ten tučný teamfight. Euli má tam k tomu ready tiež, aby tam vydržal k tomu tá Aeon Shell a mohol by tam teraz teoreticky skúsiť skočiť za tú väžu. To by nemuseli očakávať práve tým IPG, ale vyzerá to, že Hippomaniacs sa trošičku stiahnu. Sehny im tu pôjde vyfarmiť aspoň jeden ten campík. Je tam tá centrina pripravená, ale myslím si, že tam Sehny ho niekto môže teraz momentálne panišnúť, pretože ten už to má dofarmené a bude sa presúvať ďalej. Templárka aj tam pekne vyhodila teraz aspoň tú vardu k tomu Roshanovi, tomu predsa len už začína teraz random a za 25 sekúnd sa bude spawnovať, takže to je veľmi rýchly respawn timer pre toho Roshana, čo by mohlo teoreticky vyhovovať teraz týmu IPG, ktorí sú tam celku ako v blízkosti toho Rošpitu a mohli by to skúsiť zabiť predsa len s tou Templárkou, Beastom a Juggerom, to zabijú takisto veľmi rýchlo, ale aj Hippos, že oni majú Urza line-up, o ktorom... Všetci dobre vieme, že ten Roshan padne v priebehu pár chvíľ. Vyzerá to, že Kari už má dokonca ešte Bashter dokončený, nechce ísť túto hru a Blink Dagger. Ale mal by na neho teraz momentálne goldy, on by samozrejme mohol dostávať... OK, on si nakoniec dostával ten Vanguard tomu, ale medzi tým tam máme Long Jump, Sehny tam dokonca vykastil aj ten Epicenter, snaží sa nabiť tú Templárku, tam toho točil, do toho prišiel tam pekný Omnislash na dva targety, tam sa podarilo zabiť Supreme, pekná vola, ktorá síce aspoň dala ten kill trošičku even, jeden midlaner za jednoho. A ďalší kill nám tu pravdepodobne nepadne, tie Vardy tam boli tam popnuté viac menej všetky účka. Ale ešte Sehny si odportí v pohode preč a mu to nemal predsa len nejako ten Juggernaut zrušiť. No a z tohto celého obrovského veľkého fajtu, ktorý vznikol viac menej úplne z jednoho jumpu, nakoniec obidva midlanery umreli. Ale lepší trade to bol určite momentálne pre IPG, ktorí na vrchu ešte našli teraz momentálne Saberlight a pekne tam načasovali ten shackle, ale prišiel tam Supreme teraz so svojím buybackom, long range jump na Jamesa, takže sa teraz momentálne zabiť ešte aj toho Beastmastera, ten dostal ešte aj tú Orchidku, a prichádza mu tam ale aj tá Healing Warda, ktorého tam bude dostatočne healovať na to, aby on ešte mohol za chvíľku fightiť kľudne ďalej, a tým pádom tento buyback od Supreme síce získal jeden support kill, ale predsa len nič úplne tak obrovské, čo by možno chcel.
Teraz budem mať ešte 500 many, s ktorými budem môcť pracovať vecky do toho ďalšieho fajtu. Predsa len ten Roshan už je spavnutý a vyzerá to, že Hippos fakt so všetkým si chcú teraz získať čas na to a možno priestor, aby tam mohli easy získať toho Roshaka. Už tam teraz sa momentálne blíži, to by mohol byť veľmi rýchly Roshtimer. A Saberlight tam je už pripravený takisto s tým Crimson Guardom, aby mu trošku pomohol. Bude mať volu až za 18 sekúnd, ale takže tam si ešte budú musieť na to chvíľku počkať a myslím si, že IPG čakať nebudú. Za sekundu sa spavnuje ešte aj ten Shadow Shaman, ktorý už tam bude instantne podľa mňa portiť naspäť. On tam zatiaľ musí kráčať naspäť očividne, pretože ten port ešte nemá na cooldowne. A Roshan má polovičku. Chvíľočku chill time predtým, ako sa tam týmy budú chcieť vrátiť možno do toho rošpitu. Netvorca nám už trošičku vyrovnáva, tam je vidieť, že síce tí dvaja od IPG, dva kory od IPG, konkrétne ten Juggernaut a Templárka sú na tom veľmi, veľmi dobre, Netvorcov dokonca lepšie ako všetky kory od Hippos, ale oni tam zase majú tú farmu lepšie rozloženú medzi tie tri kory samotné, nám ide teraz chytená Templárka a Eulom, do toho ešte príde, samozrejme si myslím, že Stunik, ale na druhej strane tam bol Reddy James, aby to rozbehol Hexom, Kari je tam síce teraz momentálne chytený v tom účku a medzi vardami, ale myslím, že odtiaľ by sa mohol dostať do kotlu účkov, tam ešte chvíľku bude držať, ale nakoniec dostane pekný Surge a v pohode odšprintuje preč. Sehny tam síce položil život a my teda, že aj takisto Sehny bude ešte chytený tým long range hexom zas a znova od Jamesa, ktorý to tam teraz bude môcť zase ešte podržať. A medzi tým tota Templárka s tým Juggernom celé usekajú. Dva support killy pre tým IPG, ktorí sa tým pádom trošičku ešte vrátili naspäť v tom deficite, ktorom sú, ale vyzerá to, že Sehny sa bude musieť buybackovať, pretože oni predsa len budú chcieť fajtiť do toho Roshana. To je obrovský objektív, ktorý teraz ich tým čaká. Saberlight už tam uteká naspäť, ale ten Roshan má ešte stále polovičku HP, oni nie sú zase tak silní. A Sehny, ten stun na trogrdinov do toho skokotca príma. Boys, to je team play, jaký sme od nich chceli vidieť. Execution na jednotku s hviezdičkou. Jagger ešte chce odísť preč, ale toto bol mega pokus. Champ moment, okamžite to tam niekto klipnite, pretože to bola jedna krása, to bola krása, boys. Do toho teraz príde pokus do toho Roshana, ja si myslím, že teraz to IPG nemajú ako defovať pomocou toho stunu od Sehnyho. Ten tam vymyslel úplne nádherný engagement a teraz až to ešte vymyslel nejakú tú bodku na záver. Chytil ešte Veule, pekne pripravil toho kotla, aby si ho mohol Supreme ešte ísť pridať do svojej zbierky killov. No a do toho príde Vortex, Kari nakoniec získa ten Lazid, ale ten tam má už ten Cheese pripravený. A samozrejme, že Saprim tam má ten svoj Aegis a už bude mať za chvíľku aj Bloodstone dostavaný. Hippos once again. No a Sehny teraz na love by tu mohol nájsť práve toho Juggernauta, ten sa stihol síce točiť. Ale tam mu portí ešte na pomoc, takisto aj James, ktorý by tam mohol celku prepakového vyhodiť ten Hex, to sa mu podarilo na tú Urzu, ale prišiel tam dokonca ešte aj Omnislash Primoror popnutý, ale Urza tam mal stále popnutý ten NRH do toho vakuum na troch hrdinov, sa prím nemá dosť many, aby sa tam mohol joinuť, ale Kari tam bude chcieť fajtiť, má ešte stále čisto, to ešte bude môcť otočiť, dostáva Surge, otočiť do tej Templárky, ale tá Templárka tam mala BKBčko zapnuté, Sehny tam vykástil na viac menej iba Zem a netrafil absolútne nič, ale tentokrát mu to odpustíme. Pretože predsa len aspoň James tam nakoniec umrie z týmu IPG, takže ten 5k lead tam zostane pre Hippos. XP-čka tam budú už niečo okolo 10 000 pre Hippos. Win probability tam bude niečo okolo 75% pre Hippos. A ja dúfam, že vaše bety na Hippos sú takisto v bezpečí. Ale to sa ešte, na to si ešte budeme musieť chvíľočku počkať. Jagger na vrchu, tam už samozrejme po tej mante vyzerá, že bude chcieť ísť práve Butterfly, aby si zväčšil trošku možno nejaký potenciál na to tam tým Omnislashom fakt ako úplne zničiť, ale nechal tam na vrchu len Ilusky, čo bola podľa mňa veľmi dobrá voľba, vlastne ho tam teraz nestihne nikde nájsť v tom lese, aj keď to bol pekný nápad, chceli ho tam trošičku panišnúť za to, ten už je ale dole pripravený. No a tam teraz momentálne Supreme chcel získať možno iba easy kill na toho kotla, ale čakal tam práve ten Jagger, dokonca tam prišiel dole, ale už Kari bez toho cheese-u, ale James
Nemal rady ten Blink Dagger na to a hlavně nemal cooldown na ten Hex, aby mu to potom vyhodil, takže žádný další kill z toho nebude, ale vyzerá to, že se nám tu schyluje k velkému teamfightu, protože Supreme, ten tam má rady double damage, má rady ještě stále AG, skáče na Beastmastera, pozrite se, Ago vypíná, ještě tam přišel James, který to sice trošku zdržel, ale takisto aj sehny, counter engage a instantně zamítý ten Beastmaster, ten nestihl urobiť absolutně nič, do toho padá už aj ten Shadow Shaman, AG spadá sice znova, ale to znamená, že Supremeovi se doplnila celá na to, aby mohli ještě pokračovat v tomto engagementě o trošičku, o kúsok ďalej. Sehny bude aspoň vyhilovaný tým Cold Embraceom a Hippos uvidíme, kde zavedou jich kroky teraz, či budou chcet jít ďalej trošku a rozťahat tu mapu, alebo budou chcet jít fakt pushovat na tom midě. Sehny je tu teraz momentálně sneaky schovaný a čaká, koho by mohl skočit. A takisto ten Jugger, ten má připravený ten trojkový Omni Slash. A to, aby to tam zkusil nějak rozhodnout. Ta Templarka tam teda skočíme, teda stojí mezi všetkými creepami, na ňu naskákali sice všetci od Hippomaniac, do toho tam je ještě ta vola, a vyzerá, že ta Templarka, tej nepomůže ani to BK, bo ona sice bude moct buybackovat a to BK, keď tak bude mať ready, ale pozrite se na ten long range jump. A pekný stun od Senio, nádherně načasovaný, aby ten Omni Slash tam nemohl prísť čas. Teraz tam James sice ještě chytil v Hexe, toho Sand Kinga, ale ten dostane úplně v pohodičke Cold Embrace a pozrite se na toho Juggera, ten má sice buyback připravený stále Omni Slash, ale nevím, čím to bude stačit, kobry jsou tam hodené na defense, ale ty jsou instantně vypnuté a tu vidíte, že na ten defense to nemá skoro žádný impact, zase iba akurát jeden Hex, aby to trošičku zdrželi Illuminati, aby zničili tu Creep Wave, ale stále je tam ready ten katapult, stále je tam od Hippos připravený push znova. Vyzerá to, že IPG nechcú ešte dávať ten buyback na tom Juggerovi, ale neviem, či to je úplne momentálne tá najlepšia voľba, pretože Hippos vyzerá, že chcú ísť in, našli znova tú Templárku vpredu, tam tentokrát ak nedá to backupo, tak bude už úplne ten nakoniec to backupo stihla popnúť pekné vákuum na troch hrdinov, ale Sabrina nakoniec ešte hľadá obidvoch tých supportov. Teraz síce dostane Omni Slash, ale to úplne v pohode vydodžuje Ball Lightningom, neviem, čo si ten Omni, čo ten Omni Slash mal momentálne spraviť, ale pekná Winterkurza, ktorá tam teraz momentálne zabezpečila aspoň to, že Kari tam umiera, Sabrina tam medzi všetkými, podarilo sa mu ešte snečnúť kill aj na to Beastmastera a teraz sleduje na radu chudák ten Jugger, ktorý sa tam musel buybackovať a tým pádom to pre ňom bude dieback 100 sekúnd mŕtvy Jugger, iba dvojica hrdinov, ktorá tam teraz bude defovať momentálne od IPG a vyzerá to, že Hippomaniacs sa dostali nakoniec k tejto hre a pôjdu to celé vyhrať, nechcú tu BO jednotku len tak zahodiť, ale akurát vám na začiatku trošičku dali pár nervov, aby ste im museli fandiť a aby vám potom mohli dokázať, že ten ich gameplay je na trošku inej úrovni a tým pádom táto je BO jednotka a minimálne aspoň tie prvé raxy zatiaľ idú pred tým Hippomaniacs, ešte nemáme úplne koniec, takže to nemôžeme úplne posudzovať, každopádne v 33. minúte 20k lead a XPčka, niečo sa dokonca k 30 tisícom sa to blíži, ten XP lead, že to je fakt obrovský problém pre tým IPG, aby tam niečo ešte skúsili, vyzerajú, že si ešte možno počkajú na toho Juggera, skúsia jeden posledný teamfight, ale k tomu si myslím, že ani nedojde, pretože za tých 45 sekúnd nielen, že padne táto tier 2, ale za tých 41 sekúnd momentálne tam padne niekto aj v bázi. Prvá by mohla byť práve tá Templárka, ktorá síce tu BKBčko má pripravené. Vardy sú tam znova popnuté, ale Kari ten cík tam ide vysvačiť pekne. Rozmýšľa stále, na koho by prišiel ten Hex, ale Supreme si tam našiel vzadu zase Shadow Shamana a pozrite sa, ako si ho tam krásne vysoloval medzi všetkými. Do toho je tam ešte chytený ten Beastmaster. To je od Hippos. Execution. Perfect. A začalo to tým jedným krásnym stunom od Sehnyho. Ten stun na troch, ten to tam pripravil pre Supreme, vtedy tak nádherne, aby zvrátili nielen ten teamfight, ale celú tú hru a celé to momentum na ich stranu. Od toho momentu už nebolo nad Hippos túto hru. A tí si to teraz už iba idú potvrdiť, po červenom koberečku si teraz môžu podľa mňa odkráčať a skúsiť to ešte nejak spraviť. Ten Jugger sa síce spavnul, ale on bude mať to účko ready až za 10 sekúnd a Supreme teraz dosť agresívne skočil a zase to tam Sehny pekne všetko vyklepal, do toho zase vákuum vola a jediný, kto to celé prežil, bol práve Lorenov na tej Templárke. Ale tá už nemá s tým čo spraviť. GG je tam a Hippomaniacs vyhrávajú ďalšiu BO jednotku a tým pádom sa posúvajú ešte o trošičku ďalej v tomto Hippos turnaji a ja dúfam, že spolu so mnou ste všetci radi, pretože my budeme mať tým pádom ďalšie casty. Aj. Pekná hra, ale pekná hra to bola. To ne, že ne? Nebolo to nejak úplne mega jednoznačné, až na konci sa to fakt ako swinglo na tú stranu Hippos, ale ako musím povedať, že ten Shadow Shaman im dal zabrať.
Nádhera, to ste nám tu už robili rovno aj klip, ako tak vidím, a ďakujem moc za tých 69 korún, ďakujem moc za tú podporu. A donaty, to tu nevidím zase tak úplne často, ale idem si pozrieť ten link. Idem si pozrieť ten link, čo si tam napísal k tomu. Ale mne ho tam nechce ísť kopírovať, what the fuck. Ja si to pozriem, bol tam potom, keď tak z tých klipov. Každopádne, keby som vám mal ešte zhrnúť tak narýchlo tú hru, tak proste Supreme tam viac menej podľa mňa vytradoval lepšie ten middle, ako by mal, pretože tá Templárka podľa mňa mala byť viac ahead. A tým pádom potom mal proste priestor na to, aby tam mohol rotovať po tých linkách a fakt punishovať tých supportov, kde ten Shadow Shaman viac menej potom v istý moment nemá čo urobiť proti tomu Stormovi, ktorý tam beha s tou Orchidkou, ktorý tam beha s Bloodstoneom, jo, s Kaiou a podobne. Takže ako on má síce dlhý, ako dlhý Hex, ale tak všetko, čo tam ten Shadow Shaman ten moment ako môže urobiť, ten Beastmaster takisto, ten tam beha s Vladimírom a s Necromy, ale keď ho skočí proste Storm Spirit, tak mu nemá čo spraviť, Kotl mu takisto nemal čo spraviť, proste nemá ani žiadny defenzívny tool, aby sa, ako to dobre Blinding Light je OK, a ten vám získa ako chvíľočku. No a ten Jagger tam sme videli, že aj keď ten Omnislash tam prišiel, tak to nemalo proste žiadny impact. Jako on mal síce farmu, a... ale ako nemal to žiadny impact, tam proste na toho Storma to použil a ten si ako odbol lightningoval kúsok a bolo hotovo.